Herečky sú spravidla vždy dokonale upravené, vyzerať dobre je tak povediac ich pracovný nástroj a mnohé robia všetko preto, aby vyzerali mladistvo čo najdlhšie. Vy sa herečky medzi sebou aj bavíte, že čo si si dala urobiť a už máš viečka a toto je dobre, toto je zlé, toto treba, toto netreba? Možno to riešime v divadle v šatni, to sú také najintimnejšie veci, že keď niekto niečo buď má, alebo počul, alebo zažil, alebo videl, tak si to tam tak porozprávame. Čiže máte prehľad? Ktorá herečka, čo? Nemusíte to hovoriť, len či máte prehľad. Ja mám milosrdnú pamäť. Ja mám tak strašne veľa iných vecí, že ja, aj keby som mala prehľad, tak za sekundu ho nemám. Tam mám akváriovú rybičku, ňup, a neviem, ani klebety nemôžem robiť. Je to asi pre mňa tak nejako trošku nepodstatné, lebo si myslím, že to je každého súkromná vec. A sú pre mňa oveľa dôležitejšie veci v mojej hlave, ktorým musím držať miesto, ako takéto informácie. O čom ešte tak rozmýšľate, že čo by už pomaly bolo treba robiť? Jeden také si myslím, že toto asi máme všetky, čo sme prekročili istú hranicu, že vlastne tá zemská príťažlivosť začne fungovať. Ale fakt je ten, že ja sa strašne bojím. Takže ono samo sa to nevyťahne. Tak ale na fotky napríklad urobím, že... Hlavne musíme mať humor stále pri sebe, takže neviem. Učím sa dôstojne stárnuť, to je asi najpodstatnejšie u mňa. Tým, že som športový typ, tak nie som stávaná tá naozaj výstavná princezná, takže veľmi rada a rýchlo zabudnem na tieto krasoty, ale samozrejme som zase nejaká tá princezna, ktorá chcela by byť stále pekná a máme problémy so starnutím, teda aj ja samozrejme. Ale tak našťastie mám toľko činností, že vždy je to iba taký ten blik. A myslím si, že tým, že ja sa teda udržujem aj fyzicky v rámci, aj v rámci mojich športových aktivít v takom tom mladicko-divokom stave, fyzickom, psychickom, tak vlastne, že asi tá duša je oveľa silnejšia ako tá zemská príťažlivosť na kožu. A nejako sa tu krásne vyrovná, takže nepripadám si, že mám vek taký, aký mám. A nepripadám si, že až tak veľmi zasa starnem. Čo by ešte ženy, keď prekročia povedzme 40-ku, mali, alebo čo odporúčate, aby absolvovali? Je veľmi dôležité sa zameriavať na kvalitu kože, takže odporúčame rôzne laserové stimulačné ošetrenia, foto na 4D, carbon peel, takisto v kombinácii napríklad s omladením vlastnou plazmou. Toto je veľmi obľúbené ošetrenie a dochádza pri ňom zase k stimulácii tvorby kolagénu, niektorých ľudí to riešia jazvy, rôzne akné a koža je potom krajšia, vypnutejšia. Je to naozaj veľmi prirodzené ošetrenie, ktoré v podstate nikto nespozná, že ho žena absolvovala.